Iba je do ryti saj. Oni počkaj do tým. Na to je to úra. Ale čiže musím mať. Aj. A prichádzajú mačovky. Nemám švarcu. Kamaráči Šivoner, kamaráči Šivoner, kamarát. Ser ľudia! No, vpredu sú iba ľudia. Ostatní sú hostia. Ty si mi povedal, že prídeme tu a uvidíš, všetci ti budú zdraviť, ale vpredu sú ľudia. No, Pališa, ja keď som sedel dolu, by som si takisto nevedel odpovedať. A čo by si nevedel? Ty nemôžeš tu, prídeš tu do Tisovca a seru z ľudia. Nie? A ešte dva slova. Ty keď chceš, že by ti každý odpovedal, tak až prídem tu, trutím jedno slovko a oni mi ho vrátia. A ty znaš tak trutiť slovko, že oni ti ho vrátia? Pališ, dneska môžem ja? Chceš vidieť? Chcem vidieť, nevidieť. Jak sa zdraví, že by každý znal, jak mal... Čuť chcem, nevidieť. Ahoj! Ešte sa musíš veľa odo mňa učiť, nepáč. Tisovec. Keď se vejce rozejdu, jak tak začnu hrát, babužiš neustáva, len nás poslouchá. Výraz dobre neznáme, však to čujete, a neví nás so zpěvom, povoľ môžete. My vás nevítáme, usadzešte už a výlobu kazačí. Ľubo už radosť, veter na basu brúni, toto sluchať má. A tak pali z gitáru, akordy mi tam, staví dobre pí. Páli, no jak slúcham, aj také akordy nametať. Dobre, som sa zmýlil, no. Páli, teba nemôžeme nechať samého, lebo aj na gitaru trútiš s patečkou, nepadne. Akordy, príjemné nedelné slnečné dopoludne vám. Nedeľa je, slnečné dopoludne. Si videl, koľko tam je kolbásy, palenky, oni budú do nedele takto. Sami dobre vidíte, každý nástroj má. Mne len to tá čerkutka,
chyciu, a ja ho tu chyci. Som ho obehol, Iba spocešiť chceme, že ste zabudli, či švie doma jedli, či plyn vypnutý, či zdravé a úspech. My vám prajeme, že všetko, čo dáš, s vami stretneme. Ty si na začiatku si ma ošalil, si povedal, keď náhodou nebudú zdraviť, zahraj, určite spievať budú. Ukáž mi jedného, kto špieval. Lebo ste to dočúpali na začiatok. Tak sme to dnes. Pretože ty nemôžeš povedať ľuďom, že seru ľudia. No slušne som. No ani ahoj. Ty povieš tam ahoj a sa ti vráti fľaška. Hej. Ale sa už nemusíš bať. Čo? Lebo ja som Tisovci rád, lebo... Jak rád si v Tisovci? Ešte len tam, čo sme boli, niečo nás jeden stretol a hovorí chlapi, ne? Joj, toto nehovorím. Hovorí, chlapi, dajte si tu, u Tisovci sú dni Tisovca a že sa máme cítiť ako doma. Tak ti povedal, že sa máš cítiť jak doma? Mne až po treťom. A cítiš sa jak doma? Ja som v Tisovci pali jak doma, ja som preto zobral aj papuče do nedeľa, myslím. A nebral som ponožky, bo ho môže pršať. Lebo mne nikto nič nemusel rozprávať. Tebe nikto nič? Mne jedno, či v Tisovcu, či doma, ja sa všade tak cítim. Ale jak cítim? Zajtra sobota, keď sa okúpeš, už sa nebudeš cítiť. A fúka vietor, ťa cítia ľudia. Ta teraz sa okúpem, čo? Sa mi výborne lepí pod pazuchami. Jak vám celé leto chytám karčme muchy, tá som dobrý, hej? Tu prídeme me okúpce, ešte tu. Dobre, nikto ťa nekúpe. Tak si je dobre, tak... Dovodím ma trute. Tak si je dobre, tak zostaň. Ale si čo kázal, že ak prídeme tu do Tisovca, uvidíš, všetko bude vybavené. No s kým vybavil, keď z nich to nezná o ničom? Som nestihol. Nestihol a tam to s tým pánom si stihol toto. Za seba obrane. Ale dobre s nami vyčúpal pali. Čo? A ešte aj sa svietil slnko na nás, aby nám bralo. A vy ste o chladku, ja som zobral spodky, tam mi tak horúco. Takže máš dobre vybavil si to pod. Pali, ale toto sú moje ľudia. Jak tvojo? Lebo kúkaj, aj tam, čo už sú pri kostole Belgičania. Vidíš, to sú všetko už moji ľudia. Jak to? Ja som ministroval, tak ja viem, jak sa to... Ty si ministroval? Áno, ja náš pán farár len tak zrobil. Pán s vami a už sme spievali celý kostol. A ty chceš povedať, že naťahneš ruky teraz na ľudí a oni budú špívať? Hej? No naťahni, našpievaj. No tak dneska sa mi nechceš. O čom šalíš ľudí potom? Chceš vidieť? Hej, nie, ja chcem čuť. Дай len vidieť, nepále. Daj, čom vidieť? Dneska piatok, tak ho čujem tu za fazuľu alebo kapustu. Vy sa smejte, ja za ním stojím, na mňa ťahá. Daj vidieť, nie čuť. Dobre, tak vidíš. No, naťahni. Ty pomaly brnkaj. Ja mám brnkaj. Ty pomaly brnkaj, ako zachvatím, no a že znano tá. Spievajte, neostanem v Tisovci, jak mám tak. Ešte nie, ja vám brnkaj. A holky biežte nám! Rozpúšťajú želádružstva, rozpúšťajú státky. Každý si, co nejo, nastávajú zmeny. Moje mačo, že zašušla iba jedna krávka. Nezostane už na výšku, lebo žádna krávka. Zarana je najlepšejší funguje to vtedy, že mi pod travičkou šumne žmýka posta. Skúšenie je môj koníčo, jako šimilovci. Migačové tak robíme, jak to te otroci. A travičku premeníme na pachňace šenko. To vyženie na šenke šoj, poručke remenko. A
Hlavička, že už víci, jak už mličko líga. Ešte ešte parzne duši, krávka z nožku vírka. Zarana je na večeži, nehraj, Pali, počúvaj, moje ľudia. Šest bešným košenie je môj chodíčo, jako šíky noci. My gaďové tak robíme, jak to ten odrobci. Si videl? Čul som, moje ľudia. Jaj, tá tvoji ľudia, tá si povedal, že naťahnem ruky a všetci... No tam dozadu až do kolotoča som nedával čas si dočupem Pali. Nie do kolotoča, tu si len doťahol s rukami, keď deťom napríklad ani jedno dieťa nespievalo. Lebo ty myslíš, že deti zadarmo budú. Čo nie zadarmo? Povedz tak, deti, kto tu hore príde na dni Tisovca zaspievať, má 2 DC víno. Áno. Áno, kto príde zaspievať, čo áno? Však s deťami rozprávame, hej. Tak iba decovke. Môžeš dávať deťom víno. Palenka už není. Ani palenku, ani pivo. No dobre, tak povedz. Deti, kto príde teraz zaspievať, dostane darček. No, alebo len tak dostane. Kto príde Idete? Danka ide už tu. Jedna. Musím ju spľúvať, že by z očí nemala. Jedna ešte? A jedno opačné. Čo opačné? Chlapec. Ide takto. Máme 3 darčeky. Jedna už je tu. Jedna prebehuje. No poď. Poď rýchlo. Ide ďalšia. A je ten chlapec. Poď. Ideš aj ty? Tak tu máš bližšie, sú schody. Vieš o tom, že ti padá tričko? Áno. Si dávaš dolu? Nie, to je také. To také iba. Ako sa ty voláš? Danka. Danka. Ty sa voláš? Mojmirko. Mojmír? Alžbetka. Alžbetka, poď tu ďalej do stredu. Poďte, ty nie, ty tu stoj. Danka, ty máš frajera? Nie. Kukni doľava. Môže byť? No. Počkaj. Do školy chodíš? Áno. Do ktorej? Do druhej. Od rána od 8 do 2, hej? Mojmír, ty chodíš do školy? Prečo? Koľko ty máš rokov? 6. Preto nechodíš do školy. Frajerku máš? Nie. Kukni doľava. A kde na mne kúkaš tam? Mojmír, ja ti dvínim zrak. Alžbetka, ty chodíš do školy? Tam sa otoč, bo nás fotia, vieš? Tu všetci sa chodia fotiť do Egypta s ťavami, s pyramidami. A tu budete mať krásnu fotku so somarami. Alžbetka, ty chodíš do školy? Áno. Do ktorej? Do druhej B. Do druhej B. Danka, ty? Do druhej B. Do druhej B. Čo budeš spievať? Si sa prišla ukázať, áno? Mojmír, čo budeš spievať ty? Neviem. Rozmýšľaj. Alžbetka, ty chodíš do druhej, aké máš známky? Aj dobre, aj zle. To je čo? Aj trojky, aj jedno. Trojky budeš mať, ak budeš väčšie. Ja sa pýtam na známky. To skoro by si bola do druhej B a trojky chcem mať. A tu si kúkni. No. To nie sú trojky, ale nevadí. No a ty musíš povedať pred všetkými, že no, máš jedničky, nehovor, že zlé. Ešte raz, aké máš známky, Alžbetka? Dobre. Aké máš známky? Výborné. Výborné. Celkom iná káva. Čo budeš spievať? Ešte neviem. No tak rozumujte, bo vidím, že vy fasujete asi. Danka, už vieš? Áno. Čo? Prší. Ty si odtiaľ? Od Tisovca. Z Tisovca. A ty chceš, že by prší, hej? Ty málo daždi, hej? Dobre, každý má dažníky. Sober si to do ruky. Ja ti budem držať ramienko, aby ti nepadalo. Skús. 3 a. Prší, len sa leje, nezatváraj, milá dvere, milá náduša. Nezatváraj pred nami, milá náduša mať. Nezatváraj pred nami,
Mojmír, ty čo? Rozmýšľaj, ešte máš šancu. Bolo raz jablčko krásne. A čo sa ty otáčaš ľuďom zadkom? Máš krajší zadok, jak predok? Čo? Alžbetka, chyť si. Co ty mu tvoj zip si tam šuper si? Si jak chlapi už. Alžbetka, 3 a... Bolo raz jablčko krásne, malo líčka červené, jeho jasná farba vábi a mamka daj ho mne. Keď som zaťala don zúbky, pochytil ma veľký strach. To neviem, ale tak. Lebo červík vyšiel z hĺbky a stal si na svoj prach. Lebo červík vyšiel z hĺbky a stal si na svoj prach. Betka! Betka, ty spievaš o červíku, o palim. Vieš, čo je to červík? Áno. Nemôžeš vedieť, druháčka, čo to červík. Choď to za mňa. Mojmír, čo budeš ty? No. Danka, poraď mu. Poznáš to? Pec nám spadla. Zober si do ruky. Jedol si cukrovú vatu? Je to vidieť, sladkýšie jak čort. Pôjdeme spolu. Nech ťa osi nenajdu. Pec nám spadla,tože nám ju starý peciar a mladý to zavoláme. On má hlavičke a už je toho. OK, Mojmír. Mojmír, ty keď máš tu pani učiteľku svoju. Pani učiteľka, tu ste od Mojmíra. To ty še starý kuň ozývaš, že ja sa učiteľky pýtam. Mojmír, povieš pani učiteľke, že ťa musí naučiť nejakú pesničku, dobre? Sľubíš to? OK. Danka, aká si ty žiačka? Dobre. Teraz som povedal Alžbetke, že máš povedať, že výborná. Výborné. Známky? Dobre. Výbor. Takže všetkým žiačikom, ktorí navštevujú Tisovci školu, nasleduje sa pesnička. Si tvoja furt výborné. Ahoj. Ja by som sa nezaprel, furt jedničky som mal. A všetkým žiačikom a už v škole ako žiačik polštín číslo riadný vtáčik sa pán Švidľov často mával, učiteľci furt nadáva. Učiteľ furt nervy máva, keď mu žiačik furt odvráva. Robiť preto nič nemôže, keď mu rodič nepomôže. Verzecko, ťažká to vec, kto ho zvládne, je umelec. Každý isto zvládnuť się dá, Makarenko, žiadna veda. Učiteľ furt nervy máva, keď sa mu žiačik furt odvráva. Zrobiť preto nič nemôže, keď mu rodič nepomôže. Západ Švidľov diagnóza, koplace vraj riadna múza, šialenstvo a vystrájanie, jaké bude vysvedčenie. Učiteľ furt nervy máva, keď mu žiačik furt odvráva. Zrobiť preto nič nemôže, keď mu rodič nepomôže. Kľúčky pastou namázané, robíš veci zakázané. Učitelia už zlostná, rodičov do školy prosia. Učiteľ furt nervy máva, keď mu žiačik furt odvráva.
Určite on mal na vysvetení jedničky, ne? Ja som tiež bol dobrý, ale radšej sa nepriznam. No Pali, on nemal jedničky, však ja som videl jeho vysvetenie, len ja som mal jedničky. Joj, nie, co pred ľuďami teraz chceš sa ukázať? Ty si mal jedničku. No, Pali, ale na vysvetení je dôležité, keď máš jedničku. A ty si na vysvetení mal jedničku kedy? Jak som prišiel, Pali, som prišiel domu z peršieho ročníka a tam na vysvetení bolo prvá A. Som mal jedničku na vysvetení. Hej, a dvojku si mal kedy? Druhá A. No, a trojku? Trojku som už mal v prvom ročníku. A potom na co ty to raz... To krásny príklad ukazuješ deťom. Hej, že vraj dobrý žiačik si bol, hej? Pali, a však známky dneska nie sú podstatné. A co je podstatné? Dneska sú podstatné známosti. Co ty teraz chceš pokaziť náš dnešnú mládež? Známosti sú podstatnejšie až známky. Pali, a ty si myslíš, že čom tu teraz neprší? Lebo neskoro začali deti. Ne, lebo pršalo pred hodinu a tu čo organizátorka, niečo tam tá pani len volá, jo, ja si prší, ani neznáme čo, jak bude. Tá som hneď volal Ilkovi, ne? Ty si volal Ilkovi? No kto vybavil, že teraz tu neprší? A ty si s Ilkom vybavil počasie. No určite, však tomu volal. No, Ilko tam je. Jojo Ilko, si ty kamen. To mi neveríš, že ja som volal Ilkovi a mu prezvať. Ja ti verím. A mne ošalíš, ale ľudí neošalíš, že ty si počasie vybavil. A zvoní? Čo zvoní? Ilkovi, a teraz zase zvoní. Haló? Jojo, ty si? Nie, čo dvíhaš, ak len 3 raz ti prezvaniam a ty máš kredit. Nie, ja som len chcel tu za všetkých Tisovčanov poďakovať, že prestalo pršať. Hej, dobre. Tam si poslal do Černej na tých Tisov. Co? Dobre, mraky išli tam. Dobre. Aj si mi poslal počasie už pre Tisovec na celé leto? Ty si perfektný, Joďu. Haló, Jožku! Možno nebudeš sa ubaviť o počasí. Baterky. Čo baterky? Tá som ti včera neprezváňal, že mi vrať trafón na zvaranie, idem dobiť mobil. Čo ty šaleš, že si dačo poslal? Jak ti on mohol poslať? Kde ti mohol poslať? Fax som mi poslal. A ty nemáš fax, však nikdy si fax nemal. Bali, toto Nokia je križená z Teslu, to má to. No, tak či bude pršať? Križená má fax. Toto je fax? Bali, to 100%, to je... Geďo mi vie poslať, Jožko. To je počasie pre Tisovec? Prečítaj. Áno, pre Tisovec na celé leto. Prečítaj. No, na celé leto skore aj postre. Joj, to je jak dobre. Fur keď začne leto v kalendáru, slunečné hodiny vám zastanú i zakryje ich taký cmárny mráčik. Leto je stredu, piatok a stačí. Princesu cože až modlíme a po chladnou auguste topíme. V Tisovcu a okolí do istej zimy neodkladajte kožuch do skrini. To je zvykom, predpoveď sledujem boje s Ilkom. No keď sme začnula mať z kolena, najhutorí, co se bude zmena. Letos keď je teple, choďte k moriu. Slaná voda bez exhému domov.
Ilko. A keď z vás začnula vás kolena, najúdolí, co se bude zmenať. Može, jedno, všetko nadáča. Veď ty hovoríš, že bude zmena. Zmena dávno už bola. Pozri na deti, pozri na dospelých. Také malé telefóny majú. A ty taký veľký 3-kilový mobil tlačíš do sobu, to si nevadí. Nemá 3 kila, keď je vybitý. Ani vôbec mi nevadí, nepolí len... Nevadí. Čo minule som zabudnul vypnúť vibračné zvonenie. Takže sa spravil. Ničoho, a zrazu mi, som nevypol a zrazu mi zvoní, nepolí. Tak sa mi rozvonil nechytateľne. Nechytateľne a zrazu len zvoní, tak sa mi zasmyklo len ting. Pani sa smejete, som prišiel domov a všetko modré. No ešte dobre, že mám kamarátov, doktorov. Som išiel, čo mám najlepšieho kamaráta, doktora Zubara. A si nedišiel za doktorom? Ty si s tým išiel za Zubarom. Však dobre, že je za Zubarom, však očný by to ani nenašiel. Nechytí, nie to krešiu. Nie, dobre, že som išiel za Zubarom. Lebo zistil, že to len rifle mi púšťali. Že keď máš rifle, tak na cenko, tak je to jak cez Indigo. No na čo ty hovoríš o zmenách? Zmena je každých 10 minút. Ale nemôže tak Pali povedať. Nech nie každý verí Ilkovi. A ešte kto druhý je? Len jeden Ilko zná predpovedať. Myslíš, že je viacerí takí, čo znajú predpovedať? To tam má kričte riadno. To tam ide. Jaká výška tu. Kde ideš? Idem tu za pani. Pani, vy čo ste tu v predku? Pekný deň. Vy veríte Ilkovi, čo hovorí, že bude pekne? Verím. No to ste jediný. A kedy uhadol? Dneska. Už pršalo. No, hovoril, že bude pršať. Už neprší. Aj hovoril, že nebude. Tak, len miestami. Takže tu teraz dneska neprší, tu vedľa, hej. Idem do druhého. Pekný, dobrý deň, mladá pani. Vy veríte Jurčovičovi alebo Ilkovi? Neveríme aj tomu. Aj sami sebe. Ja neverím ani po... Máte vy taký svoj idol, čo kúkate v telke a hovoríte, keď teraz vyšiel z televízora, tak košelu na sebe potrhá. Brad Pitt, Karel Gott, Sandokan. Ja vás nenarazím. Nás. Ja z Bolivora spievam. My pôjdeme k vám na večeru, čo varíte? Halušky s brinzou zas ma preženie, nie? Minule som bol, Tak si nevybavil nič. pekný deň, mladá pani. Vy máte nejaký svoj idol? Koho? Mojho manžela. Koho? Manžela, sa pani bojí, tá už hovorí. Pani, vy ste odvážna, my do vás ideme spať. Vy máte svoj idol? Brad Pitt. Tak nemáte a už Brad Pitt môže byť. A máte tu aj manžela? A to je on, Brad Pitt? Sa dozrie, tam bude Brad Pitt doma. Deti, a vy máte svoje, kto má, ty máš